Máte otázku alebo chcete komentovať nejaké dianie, pani novinárka? Veď sa ma pýtajte, čo sa chcete pýtať, ale nerozprávajte mi vaše názory. Ja vám mám rozprávať moje názory a vy sa mi máte na ne pýtať. Ale ak sa mi tu mienite so mnou baviť štýlom, že idete mi tu rozprávať, čo si vy o tom myslíte a ako by to bolo alebo nebolo, tak potom si spravte vytlačovku a prídem sa ja vás pýtať. Fakt si zachovajme nejakú mieru, že čo je novinár a čo je politik. A vaše úsudky si nechajte na písanie komentárov alebo blogov, ale mňa nekonfrontujte s vašimi názormi, prosím pekne. Mňa konfrontujte s otázkami, na ktoré vám vždy korektne celý život odpovedám.